Maturiti. Ahoj, Milka. Albert, tak ako? Máš tie peniaze pre mňa? Jasné, jasné, peniaze budú, akurát to riešim. No a kedy teda? Vrátim ti ich, len nešlo všetko presne podľa mojich predstav a... Ale ja musím zaplatiť nájomné. Chápem, chápem. Zajtra ti ich určite vrátim. Určite? Spoľahni sa. Tak teda dobre. Kam tak letíš? Idem do firmy. A čo mama? Chod za ňou, poteší sa. No, ale ja idem za tebou. Ale ja sa teraz ponáhľam. Potrebujem s tebou súrne hovoriť. Musí to počkať. No ale to nepočká. Idem s tebou, poviem ti to v aute. Ja teraz musím ísť niečo vybaviť. To nevadí. Potreboval by som založiť, ale len na pár dní. O čo ide? Chceli by sme s Huďom skúsiť taký jeden biznis. Biznis s Huďom? No. To znie veľmi podozrivo. Tak aspoň si to vypočuj. Najprv mi povedz, čo by ma ten tvoj biznis stál. Iba... 5 kil? Iba? Tak tie hodogy v škole by parádne zarobili, keby nám to jelenica nezatrhla. Kamarát, tie tvoje hodogy v škole stáli firmu 50% zľavu na sanitu. Ináč by si mal dvojku schovania. Tak teraz by sme to robili mimo školy. Potrebujeme nejaký kapitál. Za týždeň to máš naspäť. Albert, chodíš ešte do školy, takže žiaden biznis. A okrem toho neviem, kde by som vzal len tak 500 eur. No, tak určite máš nejakú skrytú rezervu. No. Zabudni. Tu ma počkaj. Kam ideš? Nestaraj sa.